Nemecka. Najhlavnejším bodom programu bolo vystúpenie Petra Naďa. Zaspieval svoje najväčšie a zároveň najznámejšie hity. Prítomní hostia si jeho vystúpenie užívali naplno, spievali spolu s ním. Nitra bola vždy dobrá, preto sa tu robia aj televízne relácie, to je známe, že tu je veľmi vnímavé publikum. Peter Naď má za sebou náročný rok, podľa jeho slov by sa dalo povedať, že je najťažší v kariére. Tak príjemne ťažký, pretože ja muziku stále neviem, takže ja som mal 25. výročie, natočil som album, poslanecky nakrútil, dvojalbum k 25. výročiu. Bol som na turné, kde som hral pre svojich rodákov, pre Slovákov aj pre Čechov. V Kanade, potom v Severnej Amerike, potom v lete som bol v Kenii, kde som aj fotil, aj spieval. A na jeseň som bol v Austrálii na turné. Takže som mal strašne ťažký rok a medzi tým samozrejme som hral vystúpenia a tak ďalej po Čechoch, po Slovensku. Momentálne pripravujeme s kapelou koncerty, budeme v lete hrať z veľa rokových festivalov. Okrem toho ja hrávam sám aj unplugged vystúpenia, takže predovšetkým dosť veľa v Čechách. Ako sme spomínali, dnešný večer bol výsledkom tvrdej práce.